Dámy a páni, pokračujeme 10. zápasom, ktorý môžeme nazvať hlavným predzápasom na dnešnej karte Ring 9 organizácie Patron Boxing v Bratislave v Dome športu. Ten je vypísaný na 6x3 minúty do 69 kg. Do modrého rohu pozývam zástupcu Chen Sam Gym Brno, ktorého meno je Milan Procházka. Proti superom bude reprezentant Boxing tým Dubnica pod trénerom Dušanom Bučkom a Martinom Vajnarom, ktorý má 33 rokov. Jeho meno je Mário Závodník. Dámy a páni, čaká na 10. záverečného večera na 6x3 minúty do 69 kg. Dovolte mi predstaviť vám modrý roh. Má 41 rokov, 167 cm, 69,8 kg. Reprezentuje farby Chen Sam Gym Brno pod trénermi Mirkom Prokešom, Lavom Dubským, Martinom Karajmanovom a Nikým Rybom. Amatérskej kariére dosiahol na 175 zápasov a získal 146 víťazstiev. Profi kariére získal 6 víťazstiev, 4-krát knockoutom a 4 prehry. Je 6-násobným majstrom Českej republiky, 2-krát finalistom Svetového Grand Prix. Prešiel olympijskou kvalifikáciou na hry v Sydney a je medzinárodným profi českým šampiónom. Jeho meno je Milan Procházka. Červený roh, 30 rokov, 170
75 cm, 69 kg. Reprezentuje boxing tým Dubnica pod trénerom Dušanom Bučkom a Martinom Vajnerom. Jeho skóre amatérskej časti kariéry hovorí o 220 zápasoch a viac ako 160 víťazstvách. Profi skóre 10 zápasov, 10 víťazstiev, 4-krát knockoutom. Je 6-násobným majstrom Slovenska a účastníkom majstrovstiev sveta. A jeho meno je Mário Zábojník. Rozhodcom ringu bude Martin Gajdeš. Tak co, nesvrbí tě prsty, ruce, když vidíš v ringu svého bývalého soupeře? Práve že nie, práve že som veľmi rád, že v podstate takéto veci aj môžem zažívať, keďže môžem povedať, že to 25 rokov, čo sme ako dorastenci spolu boxovali a potom brázdili cesty ako reprezentácia Česká a Slovenska, čo sa týka teda Milana Procházku, ale takisto zasa Mário Zábojník bol môj zverejnec, takisto už ako ja ako trénerom v reprezentácii, tu vidíme dvoch skúsených boxerov, keď sme počúvali, ako to Robo Kmeto vyhlasoval, tak obidvaja okolo 200 zápasov, takže vidíme v ringu obrovskú skúsenosť, obidvaja v opačnom garde a ja si myslím, že nás čaká že najzaujímavejší súboj dnešného večera, alebo taký možno, že ktorý sa dá najmenej predpokladať dopredu, kto bude ťahať za víťazný koniec. A prosím tě, v přímém přenosu můžeš teda říct, jak to máte tu bilanci s Milanem? Tak Milan hovorí, že 2-0, ja to pamätám, že 2-1, pretože som ho porazil na turnaji v Polsku, ale hovorím, boxovali sme spolu ešte ako 16-17 roční chlapci, takže to už je naozaj krásna história a pekné spomienky. Áno. Minulé tisíciletí, století Milana Procházka, ročník 82, 41 let. Ale i Majo, teda Super Mario Záboj, je jako zkušený boxer, 33 let. Áno, ako samozrejme Majo je skúsený boxer. Milan je 82 ročník, myslím, že Majo neviem, či nie je 88, tak nejak, ale veľmi skúsený boxer. Tenhle zápas už měl jednou být, měl na něj dojít v Plzni. 90, ale to sú obidvaja zase, Milan mal dlhú pauzu, keď si zoberieme aj tú jeho profi bilanciu, že má 6 víťazstiev a 4 prehry, ale treba povedať, že 4 prehry mal ešte v roku 2002, kedy začínal v profi ringu a potom mal veľmi dlhú odmlku, ale on sa potom naspäť k tomu boxu po dlhej pauze vrátil a od roku 2020 zbiera iba víťazstva, takže to rozhodne sa nedá povedať, že by nejak zbieral výhry a prehry. On má za posledné 3 roky len víťazstva. To svedčí o jeho kvalite a o tom, že aj vo veku 41 rokov je na tom ešte stále dobré. Trošku konverzace tady mezi klukama a jste dál. Jak jste říkal, Milan se nejdřív vrátil k boxu jako trenér a poté pokračoval jako aktivní boxer, ale teď zažívá to, co zažil Pepa Stráník v zápase s ním letos v červnu. Majo Zábojník trefil fantastický úder. A ten úder bol naozaj cez ruku a vidíme, že medzi kanármi je to stále vyhecované, ale... Ne, doufám, že Milan neudělá žádnou blbost. Zbytočne, úplne zbytočne je to teraz hecovať, pretože... Absolutně zbytečný. To je šport a to je box, tak sa to môže na jednej a na druhej strane. Tohle by nemělo jít. Milan je, myslím, že dostatečně zkušený na to, aby věděl, kdy má přestat a od Martina Gajduše to bylo správné ukončení, protože Milan tady proběhlo 2krát provazy a tam absolutně není důvod, aby se pokračovalo dál. Přišlo by tvrdé a nepříjemné KO, takže si naprosto v pořádku. Tam ja si myslím, že tá hádka vznikla skôr po takom tom geste Maja. Ten súboj bol vyhecovaný už pred zápasom. Videli sme aj ten ich down, že bol taký najviac vyhecovaný a Majo, jak sa tešil z víťazstva, tak tam spravil smerom k Milanovi také gesto a to zrejme Milana nahnevalo, ale teraz to všetko už ako správni športovci vyhovorili, predsa Majo je inteligentný chalan, boli tam
určite emócie, ale on postupne pochopil, že také niečo bolo zbytočné a v prvom rade on sa môže tešiť z parádneho víťazstva a už treba to brať naozaj. Je pravda, že to gesto som nevidel, takže proto tam bolo také gesto, ako nič strašného, ale bolo v tom vidieť tie emócie a to tam Milana nahnevalo a myslím, že aj na jeho strane ešte veľa emócií, ale vyšiel tam proste. Ten úder mu vyšiel fantasticky a tam nie je o čom, myslím, že správne ukončenie od ringového rozhodcu. Jsem zvědavý, jestli uvidíme ještě highlight, že ti do toho skáču, protože ten úder byl neskutečný. Bol taký zadný, zatočený ponad prednú ruku, obidvaja sú v opačnom garde, takže ten zadný úder išiel cez jeho prednú ruku a dá jak sa jsem povedať, říkal, že vlastně to samé, co zažil Pepa Stráník s Mílou Procházkou letos v červnu na Královce, tak teď zažil Procházka s Zábojníkem. Také první kolo. Stráník pak ještě pokračoval, byl puštěn dál, Milan dneska ne. Možno, že Milan sa príliš skoro snažil z toho downu postaviť, možno keby chvíľu počkal na tej zemi, pretože on sa postavil a hneď letel naspäť dole a to bolo jednoznačne správne, tým pádom ukončenie od ringového rozhodcu v takomto stave nemôže pustiť boxera ďalej. Zdravie je prvorade a ja viem, že Milan je obrovský bojovník a chcel by pokračovať, aj mu to strašne ľúto, ale musíte si aj uvedomiť, že zdravie je prvorade, má rodinu a to sú dôležitejšie veci. Šport je šport. Ten zápas strašně moc chtěli, takže chápu i ty emoce Milana, že prostě na něco se připravuješ hodně dlouho, jednou ti to padne kvůli zranění, no a pak je za minutu a půl hotovo. No. V tom vie byť ten box krásny a krutý zároveň. Kto je dlho pri boxe a nie ako, alebo ja ako tréner, alebo ako boxer, tak si s tým proste človek prejde a raz si na tej radostnej strane, keď to tvojmu boxerovi alebo teda tebe v ringu vyjde, ale sú aj situácie, keď je to opačne a vtedy to len ten, kto v ringu stál, môže pochopiť, aký je to smútok a aké je to sklamanie, keď sa takéto niečo stane a nedá sa to už vrátiť naspäť. Ale všetká česť Milanovi, že 41 rokov, že sa takto vrátil ešte do takýchto zápasov a to bol naozaj akože perfektný úder od Maja Zábojníka, ale myslím, že ten zápas dovtedy, jak sa vyvíjal, tak bolo vidieť, že stoja proti sebe dvaja a dá sa povedať, že vyrovnaný boxer. Rozhodně, možná právě proto, že tohleto moc dobře i Milan ví, tak o to víc, co to prostě takhle rychlá porážka bolí. A jak jsme říkali, byl to souboj dvou neporažených boxerů v letošním roce. Dá se říct, že i kariérně, protože Milan prostě ty 4 prohry, dejme tomu, je to 20 let zpátky, skoro je to promlčený, když to řeknu takhle. Takže dva boxeři, kdy jeden má 6 vítězných řadě a druhý 10 a dopadlo to takhle. Ale je to šport, proste to sa v boxe stáva, ale to zdravie je naozaj prvorade. Milan má svoju rodinu a naozaj bolo... V 10. zápase dnešného večera víťazí po 2 minútach a 2 sekundách zápasu borec z rohu červeného Mário Zábojník. Majo, box prináša emócie a dnes tie emócie boli cítiť, ale ako hodnotíš skôr ten športový priebeh toho zápasu? Tak musím povedať, že Milan vo svojich 61 rokoch proste dal plnú prípravu, bol nepríjemný od prvého kola, ale padlo mi to tam, proste mohlo to byť naopak, som na opačnej garde. To, čo som dal ja, tak to mohol dať Milan, ale bohužiaľ, ja som, nie že bohužiaľ, chvála Bohu, som mal dneska šťastia a prišlo to a som za to rád. Sme radi aj za reakcie na obidvoch stranách, že ste si podali ruku, že to skončilo, ako sa hovorí, skôr tým uznaním supera. Čo ťa čaká teraz najbližšie? Najbližšie ma čaká to, že sa dobre najebem, oslavím nový rok a uvidíme, čo priniesie budúci rok. Máš na to úplné právo, prináša to samozrejme do sebou aj povinnosti, starosti, celý zápas, treba vypnúť hlavu, držíme palce, Majo, nech sa vám darí, i tebe, i tvojmu superovi Prochybov v ďalších zápasoch, radi vás uvidíme znova. Ďakujem aj ja, chcel by som sa poďakovať všetkým ľuďom, ktorí ma podporujú na mojej ceste
chalanom z Boxing Team Dubnica nad Váhom, ktorí so mnou makajú. A môjmu najlepšiemu promotérovi Patrikovi Knopovi, trénerom Dušan Kučko a všetci, čo ste pri mne, ideme ďalej a rok 2024 si ideme po ten titul. Ďakujem moc. Dámy a páni, ešte pred absolútnou, dovolím si vás zlatou bodkou dnešného večera, ma čakajú príjemné povinnosti. Tu prvou by vám oznámiť, že Patron Boxing, ako ste už dnes počuli a dostali ste veľa indícií, bude znova pripravovať fantastický gala večer, konkrétne 2. februára v Brne. Nemal by chýbať práve na tomto evente ani David Dvořáček, prípadne Jan Juri Juříček z domáceho Jetsam Gym Brno. Prípadne by sme mali vidieť Patrika Rokyho Baláža. Ak chcete vedieť, kto ďalší sa pridá do toho zoznamu mien, tak určite sledujte Instagram Patron Boxingu, sledujte sociálne siete, pretože budeme postupne odhalovať ďalšie mená. Rád by som ešte... The Ring 10. 2.2. Tajský box. K1. Box. Patron Boxing poprvé ve spolupráci s legendární ligou Fusion. Moby Centrum Brno. Patrik Baláž. Milan Procházka. Jan Pohák. David Dvořáček. Erik Brejt. Tomáš Němeček. Jan Juříček. Ganoška. Vstupenky na www.patronboxing.cz nebo na fusionfl.cz.